Dušan sa pýta. Tomáš, vysvetli pojmy súvisace s IDO na Starlunchi. Whitelist Sale Open. FCFC Sale Open, to ani neviem, že čo je FCFC. Vesting Start Date. Daj si to do prekladača, ono ti to ukáže. Ale ako fungujú... lebo fakt, že netuším, že či chceš len pojmy vysvetliť, alebo chceš vedieť, ako to funguje na IDO. Dobre, ideme teda na IDO. A tu na neviem, či... Normálne by som vám ukázal aj aplikáciu, ale neukážem vám ju. Lebo nemám tu ešte na tom počítači spravenú YouTube-ovú peňaženku na Star Atlas. Sekundu. Ale nemusím byť prihlásený, čiže teoreticky možno tam budeme niečo vyriešiť a ja vám ukážem takú raz, dva vec, že čo a ako funguje práve to Stars. Dobre, nie sú prihlásení, super, super bomba. Dobre, dobre, čiže Dušan, pojmy, netuším, že, a neprepol som sa, netuším, že čo a ako, ale určite ti viem povedať, že ako to funguje. Tie pojmy, neviem, že skade si ich nabral, ale teda sú niekde nabraté. Dobre, toto je aplikácia Starlunch. Na Starlunchi by sa malo spúšťať viacero zaujímavých projektov. Či to tak bude, alebo nie, hej, minimálne 3 majú oznámené. Jeden nevieme, že ktorý bude za projekt a ďalší je zase nejaký NFT, neviem čo. Hej, ono to prakticky všetko nájdete na Twitteri. Ešte už keď sme na tom Twitteri, tak pred a po... Takto vyzeral môj office, vynikajúci, toto bola moja stolička, vysedená, vytrhaná, hej, z tých videí, že koľko som robil. Takto vyzeral môj office, predtým, než som ho začal upratovať. A akože, hej, nie je to brutálne poupratované, ale je to aspoň niečo. A takto vyzerá teraz, hej, čiže teraz to vyzerá asi trošička také, že aj keď mi príde návšteva, tak proste je to pohode. Ináč, tí, čo ste si všimili betonovú kocku, áno, ja som si sám spravil obývačku a spravil som si sám TV stolík práve z betonových kociek a dve mi zvýšili, jedna je tuna a ďalšiu mám pod nohami, aby som si nešpinil stenu. Čiže takto vyzerá môj office teraz. Dobre, čiže toľko k tomu. Čo sa týka Starlunchu, stačí ísť na Stars, no poď. Star Lunch a tu na máte ináč všetko info, hej. Staking manuál, ako získať proste všetko, čo vám treba, Dušan, hej. Tu na nájde všetky názvy, všetko, len si to stačí preložiť. Čiže bude sa spúšťať tu na nejaký, najprv v prvom rade Monkey Ball, potom ďalej to bude nejaký Tiny Colony, to ma vôbec nezaujíma, to IDO, a ešte niečo, hej, 12.12. má prísť niečo. Nevieme, že čo, ale má prísť niečo. Dobre, a ako to funguje? Pôjdete na Starlunch, najprv na ich stránku, tam musíte spraviť KYC, do frasa, tak to už ukážem aj tu na. Dobre, čiže najlepšie cez CoinGecko, alebo cez ich oficiálny Twitter pôjdete na Starlunch, musíte spraviť KYC. Hej, musíte skompletizovať KYC, lebo ináč proste by sa nedostanete k tým tokenom. Alebo teda k tomu IDO. Prečo ten Star Atlas takto dumpuje? A myslím si, že teraz je celkovo zaujímavá príležitosť na to, aby sa to nakúpilo, alebo ja som to konkrétne nakúpal pri 10 dolároch zase skrz toho, že proste to dumplo do úplne šialených čísel. Je hlavne skrz toho, že tu nám máte aspoň nejakú takú garantovanú alokáciu do IDO. Po väčšine to funguje tak aj na Radium, aj na Solanium, že proste musíte zastejkovať bloodcoinov na to, aby ste získali nejakú alokáciu. Napríklad na Solanium je to 100 tokenov na to, aby ste mali jeden ticket, poprípade potom ešte zozdieľate nejaké veci na sociálnych sieťach a dostanete ďalšie 3, 4, 5 tiketov. Ale máte 5 tiketov na to, aby ste vyhrali to, že či môžete sa zúčastniť IDO alebo nie. A takto funguje aj Radium, takto funguje viacero stránok, čo sa týka IDO. Pri Starse je to trošička iné skrz toho, že oni vám dajú garantovanú alokáciu aspoň niečoho. Teda vstupu do nejakého IDO, ale musíte tam zastejkovať coiny. Je úplne v pohode a preto bol taký ošial potom Starlunchi, hlavne skrz toho, že
zalokujte si svoje tokeny a dostanete nejaké tokeny, za ktoré potom nakupujete to IDO, ale tú alokáciu máte garantovanú, kvázi garantovanú. Čiže, ako funguje STARS? Prečo dumpol tento token? Lebo nepovedali ľuďom, že proste Američania, tí, čo spravia KYC, aj tak sa nebudú môcť zapojiť do IDO, čiže tam nastala obrovská panika, obrovské nervy, obrovské stresy, plus predlžili to Monkey Ball, to KYC, čiže veľa ľudí tam je nasratých stále ešte teraz na Starlaunch a preto začali dumpovať tie tokeny. A aj skrz toho, že čo vy tu prakticky potrebujete, je spojiť si peňaženku. Prakticky, ja som to aj ukazoval, hej, budete tu mať potom vaše STARS a vaše hydraziny. Tá skratka pre hydraziny je N2H4, nenormálny názov pre token, hej, proste keď chcem, aby v živote sa nedozvedel nikto o tom tokene, tak mám presne takýto názov. Čo tu prakticky potrebujete spraviť je v prvom rade KYC, následne mať vytvorenú Solana peňaženku, nakúpené STARS, prídete na túto stránku app.starlaunch.com, nainštalujte si svoju peňaženku, alebo teda zvolíte si peňaženku, hej, otvoríte, nalogujete sa tu, vytvoríte si, prakticky automaticky sa vám vytvorí účet, pôjdete na tento trezor a tu na dáte stakenúť, tu na budete mať taký trezorík a dáte stakenúť tie Starlaunch, alebo teda Star tokeny, Starlaunch token, čiže Star token. S tým, že budete ich vedieť uzamknúť na 90 dní, kde nebudete strácať vôbec tie starsy. Ak ich neuzamknete, ale ich iba stakenujete, bez toho, aby ste ich uzamkli na 90 dní, budete strácať z tej vašej hodnoty 0,76% starsov. Čiže keď tam dáte 100 starsov, tak na ďalší deň tam budete mať o 0,76 starsov menej. Čiže toľko k tomu. Za tie starsy, za to stakenutie starsov dostávate, vidíte, automaticky, hej, sa vám tam začne pripisovať tie Hydrazin tokeny. Tie Hydrazin tokeny môžete použiť na to IDO. Čiže tu na je aj tá politika, že dám stakenúť starsy a viem si našporiť tie Hydraziny na to, aby som sa nezúčastnil možno Monkey Ball, nezúčastnil som sa tajný kolóny, ale zúčastnil som sa ďalšieho IDO, ktoré si myslím, že bude úplne šialené a tým pádom bude mať viac Hydrazinu. Keď si kliknete na tie peňažky, tak potom vidíte tie ongoing, hej, čiže prichádzajúce IDO, potom tu máte upcoming, čo to ešte nemajú, a skompletizované. Čiže zatiaľ teda tu majú otvorené len Monkey Ball. Dobre, tak vám to teda neukážem, ale keď si kliknete na to Monkey Ball a keď máte pripojenú peňaženku, tak vám to ukáže, že proste, keď sa chcete zúčastniť, tak spálte svoje hydraziny, čiže N2H4. Čiže asi takto funguje. Dáte tam, napíšete, skontrolujte si na peňaženke, koľko hydrazinov máte a vybavené, hej. Dáte ich spáliť a oni predstavujú nejakú hodnotu. Doteraz neviem, že akú hodnotu predstavujú, keďže oni tu rozprávajú o tom, že by to malo mať cenu 1 hydrazin 2,50. Na Discorde, alebo teda na Radium sa to predáva za 140. Hej, viete to predať na Radium, čiže kto vie, ako to bude fungovať. Zatiaľ je to také všelijaké, také rozletané, hej, také dosť riskantné, čiže práve preto by tam mala ísť menšia alokácia. Čiže toľko vysvetlenie k STARS. Dobre. Či sa to oplatí alebo neoplatí, netuším, to by ste mali vedieť vy.